Čaute sunťáci, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Tentokrát si prejdeme updaty, alebo teda najnovší update, ktorý sa práve vydal. Ide o update pre vlastne 4. kvartál 2025, takže nie je to prvý kvartál, je to niečo, čo malo výjsť ešte medzi Vianocami, ale sme to nejak nestihli, boli tam ešte malé chybičky, takže to vychádza práve teraz. Takže ako vidíte, pripravil som si takýto lister, aby som si to všetko zapamätal, čo tam všetko toho je a aby som to nedomotal. Takže super update. Poďme si cez to prejsť. Rozdelil som to na také dve kategórie. Jedna kategória je všetky nové funkcie a vylepšenia pre všetky modely a potom sú jednotlivé modely a drobné špecifika, ktoré majú. Tento update bol releasenutý pre všetky Suunto hodinky okrem potápacích prístrojov, čiže Suunto 9 Peak Pro, Suunto Race, Race S, Vertical 2 a Race 2. Hej, to sú všetky modely, ktoré tento update dostanú. Takže poďme si cez to prejsť. Začneme tými novými funkciami. Takže prvý veľký update je tzv. Senzor management, čiže pripojené senzory je možné zapnúť alebo vypnúť pre každý športový režim zvlášť. A jednotlivé senzorové služby, ak máte multisenzor, ako napríklad, ja neviem, Garmin HRM Pro má viacero funkcií, je to powermeter, je to hrudný pás zároveň a tak ďalej. Takže je možné si vyberať tieto služby samostatne v rámci športového režimu. Taktiež tieto senzory sú automaticky zapamätané pre jednotlivé športové režimy. Takže ďalej tam máme nové predvolené športové režimy pre duatlon, swimrun a aquatlon. Máme nové dátové polia, je tam okamžitý, priemerný a vlastne okruhový NGP, to je to Normalized Grade Pace. Hej. Potom tam máme dátové pole pre maximálny výkon, máme tam maximálne tempo a rýchlosť, máme tam stúpanie a klesanie ku ďalšiemu bodu trasy. Keď si naplánujete trasu, ako sme si ukazovali pri videu pri Route Planeri, použijete nejaký waypoint, tak si potom viete také dátové pole tam dať a vidíte, koľko vám zostáva klesania alebo stúpania k tomu bodu. Potom tam vlastne máme update pre Zone Sense. Už je možné zastaviť túto metriku ako cieľ, ktorý môžeme v športovom režime sledovať. Takisto aj tento Zone Sense sa zobrazuje v súhrne aktivít a to rozdelenie vlastne tých zón. On sa tam zobrazoval, ale tých rozdelení zón tam chýbalo. Ďalej tam máme automatické prechody pre triatlon a swimrun. Potom tam máme novú možnosť orientácie mapy. Doteraz sme mali teda iba ten heads up, čiže ako vy sledujete, keď sa navigujete, teraz to môžete vlastne zalokovať alebo zamknúť na sever, hej, čiže sever bude vždy hore. A potom posledná taká maličký update, možno nie je zrovna pre nás, ale pre takých, pre predajcov a pre tých, čo idú do stánku, tak je tam tzv. Predajný demo režim pre tie podujatia a reprezentácie, čiže viete to pustiť a hodinky same prebiehajú cez rôzne funkcie a v takom demo režime. Dobre, to bol zoznam funkcií nových, hej, pre všetky modely, ktoré zdieľajú. Teraz si prejdeme vlastne nejaké iba vylepšenia, takže také fixy, ktoré tiež sú spoločné pre všetky modely. Takže máme tam už nastavenie športových režimov sa pamätajú spoľahlivejšie. Teraz novo napárované senzory sa automaticky aktivujú v kompatibilných športových režimoch. Potom je tam zlepšená presnosť plávania v bazéne, plynulejšie prechody medzi obrazovkami, zlepšená stabilita výškomera, presnejší je výpočet aj stúpania aj klesania. Môžem potvrdiť, teraz som testoval posledné dni a všeobecné malé opravy chýb a zlepšenie výkonu. Dobre, toto je kompletný zoznam pre nové funkcie a vylepšenia pre všetky modely, a teraz ktoré dostanú update. A teraz si prejdeme jednotlivé modely konkrétne, kde ešte sú nejaké malé odchýlky a čo tam ešte bolo navyše. Takže máme tu teraz Suunto Vertical 2 a Suunto Race 2. Čiže tuto pribudlo, že počet Suunto Plus aplikácií sa zvyšuje z 2 na 3, čo je teda super za mňa, takže odteraz pri tieto dva modely už môžete mať 3 Suunto Plus apky. Potom tam máme výrazne zlepšená presnosť merania tepu zo zápestia, čiže nový algoritmus prišiel od dodávateľa na OHR čítanie tepu, takže potestujte, malo by to, za mňa to bolo veľmi dobre, takže skúste potestovať, malo by to byť akože už veľmi slušné. Ďalej tam máme dátové pole mapy, je väčšie a lepšie čitateľné. Údaje o počasí sa sťahujú už aj cez Wi-Fi, nepotrebujete na to telefón. A potom tam je vylepšené používateľské rozhranie baterky,
to je pre model Vertical 2, čiže Ad1 si teraz tá baterka pamätá to pôvodné nastavenie, keď necháte si napríklad červené svetlo, vypnete baterku, tak zapnete naspäť, pamätá si, že to bolo červené svetlo, bol hociaký iný režim a momentálne vypnutie vždy je keď kliknete na displej, len ťuk a hneď je to vypnuté, takže ešte to nie je tam, tak by som si to ja predstavoval, ale už ideme bližšie k tomu, ako by to malo fungovať. Dobre, teraz tu máme nejaký ešte zoznam pre Suunto Race, Race S a Vertical jednotku, takže tam tiež bolo vlastne zlepšené, tam bolo takto údaj o počasí ide cez Wi-Fi tiež, máme tam to väčšie a lepšie čitateľné dátové pole mapy a potom pre Suunto Race a Race S je aj výrazne zlepšená presnosť merania teplu zápestia, bol tam nový algoritmus, hej. Suunto Vertical jednotka a Suunto Peak Pro nedostali tento update toho OHR, keďže oni používajú iné zariadenie a to je zariadenie, ktoré ani napríklad nemá tie fázy spánku a tak ďalej, je to iný senzor, takže tam update na zlepšenie teplu zápestia nebol. A pre Peak Pro takisto bude chýbať sťahovanie dát o počasí cez Wi-Fi, keďže Suunto Peak Pro nemajú Wi-Fi a takisto tam nemáme to dátové pole mapy, keďže Suunto Peak Pro, 9 Peak Pro nemajú mapy. Takže dlhý zoznam, ja si myslím, že máme čo testovať, máme sa na čo tešiť, dajte mi potom vedieť, čo si o tom myslíte, čo vám išlo, nešlo, dajte mi spätnú väzbu, ktorú ja potom ďalej posuniem do Suunta. No a tešíme sa na prvý kvartál 2026, alebo všeobecne na rok 2026, máme tam na stole super zmeny, takže ja verím, že veľa z toho sa bude implementovať a čaká nás teda krušný rok a máme sa teda na čo tešiť. Takže pozdravujem vás, Suunťáci, a dúfam, že sa vidíme a počujeme čoskoro. Čaute.